anieličku strážničku, ty miluješ moju dušičku, veď ma ku svetlu, ktorým je Boh, on je mi vždy na pomoc. Učíš ma milovať Spasiteľa, len tak zostane moja duša celá. Boh láska, príď, príď, príď. Nech mi nikto nepretrhne moju životnú niť. Anieličku strážničku, ako jemne a nežne mi podávaš svoju ručičku. Tvoj dotyk je dokonalá neha. Ó Bože, naozaj strážny aniel je moja potreba. Moje oči, anielik môj, ťa nevidia. Vyhnúť sa temnu a hriechu sú tvoje pravidlá. Aniel môj, ty si dokonalá krása, príď Božia vôľa do mojho srdca, to je moja trasa. Amen.